Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Príjemný dobrý večer. Všetko sa mení. Rybníček odišiel, prišli noví. Stará vláda odišla, prišla nová. V obchodoch už nedostanete žúvačku Pedro, je tu jeseň a to nehovorím o tom, že susedka má nový plazmový televízor. Kde na to berie svinia? Vítajte, toto je SOS. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte rozprávku 1001 noc a Farkašovcov Chicago. Tak zostaňte s nami. Takže, som rád, že sme sa tu všetci takto svorne zišli. Don Postraliety, zvaný neistá žalúdočná nálada. Don Kečupíny, zvaný krvavý blúčik. Don Čúziety, zvaný nemilosrdný katalizátor. A v neposlednom rade vítam panamskú pobočku Dona Feličitáneho, zvaného... Ale hovno. Ale hovno. Zvaného, ale hovno. No nič. Zišli jsme se tu na to, aby jsme prerokovali tři základné otázky. Jste si tým istý? Čím posrali ty? Či tých bodov bude tři. Prečo? Lebo naposledy, keď jsme se tu zišli, tak jste tiež povedali, že budeme preberať body 3 a nakoniec to boli body 4. Chyba, posrali je ty. Má ešte niekto nejaké otázky? Ja. Čuze, ty? Koľko je hodin? Tri. Neviem, neviem. No, ja si musím odskočiť a potom prerokujeme ďalšie body. Hneď na začiatok by som sa vám chcel ospravedlniť za nášho dnešného hostia. Už tu mal byť, ale ešte tu nie je. Asi ho niečo zdržalo. Nám však neprekáža si mobilným telefónom telefonicky si overiť, kde sa práve teraz nachádza. Haló? Haló? Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Kde ste, prosím vás, už ste mali byť tu? Haló, to volá. No to som ja, ten Ujo z SOS. Už ste mali byť tu, tak kde ste? Haló. Ale haló, do frasa. Pýtam sa však, kde ste? Akože ja? Áno, vy. Ja som teraz. Ale čo máte tu toho, kde som ja? Vy ste kto? Bože. To som ja, ten pán z SOS, a preto sa pýtam, že kde ste, pretože ste tu už mali byť, v štúdiu, tu, v štúdiu. Nie ste vy náhodou ten pán z SOS, u ktorého by som mal byť teda v štúdiu? Áno, to som ja. Haló? Jaj, tak prepáčte, budem trochu meškať. To mi je jasné, ale kedy prídete? Hovorím, že budem meškať. Meškať. To počujem, ale kedy prídete, kedy? Nemůžem zaparkovat. Prepačte, mám slabý signál. Haló, haló. Nemůžem zaparkovat. Se mi ztrácate. Haló, nič nepočujem. Haló? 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 Blbý rozhovor. Tak prepáčte, vážení televízni diváci, my sa vrátime späť opäť o chvíľu. Vážení televízni diváci,
Na dnes jsme si pre vás připravili něco výnimočné. Krátký kurz herectva. A začneme s úsmevmi. Prirodzenými a úprimnými úsmevmi. Pozrite si nášho skvelého precvičovateľa a opakujte po ňom. Takže poprosím prvý, prirodzený a úprimný úsmev. Ďaká. A teraz poprosím ukážku číslo 2, ktorú zvládnu len skutoční borci. Prirodzenosť a úprimnosť, ktorá sa len tak nevidí. Čiže tak dá jako. Kde bolo, tam bolo, z Bratislavy letecké asi 4 hodiny, s časovým posunom 1 hodina, bola jedna krajina, v ktorej sa odohral jeden príbeh. Odohralo sa ich tam asi viac, ale keďže som v Afganistane ešte nebol, tak ich viac nepoznám. Tento príbeh dostal názov 1001 noc. A odohral sa takto. Jedného dňa si nechal Omar Šarif povolať krásnu Šahrazád. Čo je? Čo ma otravuješ? To ste mi predsa vy nakázali, aby som vám ju priviedol. Aby ste ju mohli mučiť a potom Brutus zneužiť. Mučiť áno, ale Brutus zneužiť? Fajn, dobre, odhalili ste ma, bravo. Tak to ja som ju chcel Brutus zneužiť, potom ako ju domučíte. Dobre, tak už vypadni. Vypadni! Povedz mu, nech vypadne. Padaj! Ó, dobrý efendy, čím som sa voči vám ja, úboha otrokyňa, previnila? Vy ste lice snak? Áno, je to cítiť? Nie, naopak, je... Toto steblo trávy. Nie, toto steblo trávy som si pripravil na to, aby som ťa mučil. Mučte. Omar Šarif ju chvíľu mučil, ale potom zrazu prestal. Poviem vám jeden príbeh, v ktorom presne takým istým spôsobom ako vy mňa mučili jednu otrokyňu. A raz v jednom ďalekom meste žil jeden... Prečo otvárate ústa a nič nehovoríte? 1-0! To vyhráva. A tak prežila Šahrazád svoju prvú noc. Haló? No, haló. No, nie, že vy haló, ale ja haló. No, dobre, haló, ale kto volá? No, to som ja, ten z toho SOS zo štúdia. Počúvajte ma, nie ste mi náhodou ten z toho štúdia? Áno, to som ja. No, a kde ste? No, nie, ja, no, vy kde ste? No, ja už som tu. Ale kde? No,
studiu so mnou. No, dobré, ale kde presne, kde presne ste, pretože ja vás tu nikde nevidím. Ani ja vás nevidím. Chce si taký istý? Ja? Ja tu na vás čakám už 2 hodiny. Ako to 2 hodiny? Ja som tu už 2 hodiny. Veď pred 2 hodinami ste hovorili, že ste na parkovisku. Hej? Hej! A čo som ešte hovoril? Čo, že ste nevedeli zaparkovať. No, to je pravda, to je pravda. Haló? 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 Vrácate sa mi. Haló? Haló? To je blbý rozhovor. Za chvíľu sme späť. Takže, na dnešnom stretnutí musíme prerokovať 3 základné body. Don Postralietti mal pravdu. Čím, kečupíny? Na poslednom stretnutí ste hovorili, že prejednáme 3 body a nakoniec boli 4. Bol ako môj syn. No, kečupíny mal pravdu. Panamská pobočka je mŕtva. Má ešte niekto nejaké otázky? Ja. Čo zje ty? Koľko je hodín? 3. Neviem, neviem. No, musím si odskočiť a potom prerokujeme ďalšie body. To sú vám ale moresy. Len čo sa po prvýkrát stretli členovia novej a starej vlády, spustila sa medzi nimi bitka. Niekto totiž zákerne vypol svetlo a vtedy sa to začalo. Tak to ukážeme im, čo? Dáme, ne? To z koho? No, jasné. Počkaj. Nie, počkaj, zajíci. Vieš, to je to dobré. No, nič, nič. Máš tu boxera? Máš tu boxera? Dobre, si to večne. Poď hľadne. Asi sa to už začne. Teraz poďme! Krásna Šahrazád prežila u Omara Šarifa 999 nocí a tak sa temer dožila dôchodkového veku. Zase cesnak? Áno. Zase mučenie? Áno. Radšej príbeh, nie? Áno. Tak. Bola... raz jedna princezná... Nedá sa to radšej vyriešiť znásilnením? Nie. Nie, to sa ti nepáčim, alebo čo? Ale to áno, ale... No? Ale nie. Ja ti radšej poviem príbeh, dobre? No, super. Tak. Kedysi dávno bol jeden taký udatný, silný Omar. Ten Omar išiel do boja proti tatárskému nepriateľovi a ten Tatár, zákerný, mu s tým ohnutým mečom ufikol. Pajcia! Prst! Gulie! Čo? No, mužstvo. Ne ako mužstvo, ale mužstvo. No. Smutné, no. Akože vôbec, že nič sa my dva... Ne, to ne, vôbec sa nedá. Ani náhodou budúce. Ani budúce. Ani technicky. Ani technicky. Ani vôbec.
Fajn. Tak mě zamilovala. Tisíc nocí v prdeli, však co? Napíšem ti. A tak krásna Šahrazád prežila v pokoji svoju poslednú noc. Nebyť sluhu, tak by si toho moc ani neužila. A tak uletel vtáčik. Prestaň! A rozprávky je koniec. Lastovička! Ogrgel! Klobása! To si prehnal! Lepší vrabec v hrsti, ako... Idiot! Papagaj Ara. Haló? No haló. No kde do boha ste? Haló? S kým hovorím? No to som ja, ten Ujo z toho štúdia SOS. Nehovorím náhodou tým, s tým Ujom z toho štúdia SOS? No áno, Krucinál, to som ja. No a kde ste? Veď už ste tu mali byť pred 4 hodinami. Ale veď, ja som tu. Ale kde? No predsa tu. Ježiš, skoro som sa... Ale a kde ste pre boha tak dlho? Nemohol som zaparkovať. No ale veď, to bolo pred 4 hodinami, nie? Ale ja som vám nepovedal, na ktorom parkovisku som nemohol zaparkovať, že tu na tomto parkovisku bez tebe. No a kde ste parkovali? No predsa v Trenčíne. No ale prečo ste parkovali v Trenčíne, keď ste pred 4 hodinami mali byť už tu v Slovenskej televízii, tu v tomto štúdiu? Pán redaktor, to je moja osobná vec. Toto je blbý rozhovor. Takže, na dnešnom stretnutí prerokujeme 3 základné body. Ste si tým istý? Čím, cudzie, ty? Že koľko je hodín. Prečo? Lebo vy stále hovoríte, že 3 a mne ukazujú 4. Škoda, čuzi ty. Varil si výborné bolonské lasagne. No, musím si odskočiť a potom pokračujeme. Mali vedieť, že Dialino býva, strýco, ne, kapo? No. A ty víš, kde býva? Ne. Jak to zistí? To se spýtam, ne? Strýco, Al Capone here is the vere. Motherfucker. Hej, chlapec! Lebo ty si pekný, ne? My sme došli velice neskoro. Môžeme sa vrátiť domov. Počuj, nezasunieme Černošku. Ale latik. Ty, Puco. Áno, latike. Víš, čo by som chcel ja vyskúšať? Ako to je otázka? Ne, mentál fora, ne. Ja? Jasné, že otázka. A víš? Je, tu v Amerike ako? No, tu v Amerike, no. Zmrzlinu? Ale zmrzlinu, k***. Černošku by som chcel veľa zasúvať. Ja, ty myslíš akože sex, ne? No ne, vyprávať sa s ňou budem, ne? Hej, počúvaj, stop, ľacike, hej. Ja ti to nerad teraz hovorím, ale na teba neplýva dobre toto ovzduši, ty. Ty mi chceš ako povedať, že ty s Černoškou sa chceš vyprávať ako len, hej? Pucu, však to bola mentárpora. Ja. Jasné, že chcem veľa zasúvať, víš, romantika, sex, veľa lásky. No. No ale na to musím nejak uzehnať. Ale však to není problém, pozeraj, ha. Hej, cica, poď sem.
Vidíš, my už mňavká hra, Cicu, vidíš? Počúvaj, Cica, čo keby sme si my dvaja zasunuli? I don't understand. No víš, moja, akože, že akože romantika, víš, že ty a ja plus Lacike, víš, posteľ ako romantika, veľa, veľa láska, víš? I don't understand. Nerozumí, ona nerozumí. Víš, akože ja, Lacike a ty spolu veľa, veľa, veľa romantika, láska, veľa, veľa. OK, $60. Čo hovorí? $60. Ale $60 chce, čo si ty není kompletná, ty? Čo tu má byť toto? Víš čo? My dvaja spolu končíme. V tomto chvíli sme sa rozišli. Ty, choď. Oh, motherfucker. Čo robí ty? Víš, puco, není toto špatná krajina, víš, ale na môj vkus je to strašne málo romantické. Poďme mi domov. Prepáčte, že meškám, ale nevedel som zaparkovať. 4 hodiny? No nie, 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 nie. Ja už som tu 4 hodiny. To vy ste tu neboli. Ja som nevedel zaparkovať. V Trenčine, Vy ma nechávate sledovať? Ja vôbec, a prečo ste oblečení v maskáčoch? Zabudol som sa prezliecť. Prezliecť? Prezliecť. Haló, haló. Haló. Strácate sa mi. Haló. Čo, čo prosím? Kde ste? Čo? No, ja vás nevidím. Ale však ako, však tu som. Haló, haló. Hej, hej, však tu som ja. Niečo nás ruší. Haló. Ale však moment, však tu sedím vedľa vás. Ja vás ani nevidím, ani nepočujem. Haló, haló, haló. Haló, haló. Blbý rozhovor. Takže, chlapci, na dnešnom stretnutí prerokujeme 3 základné body. Poprvé, kde budeme investovať, po druhé, koľko budeme investovať, po tretie, na čo budeme investovať a po štvrté, do Riči. Časové znamenie práve ohlásilo 4 hodiny. Ale hovno, mal som sa tak rád. Som rád, že sme sa tu všetci takto svorne zišli. Don poslal Yeti, zvaný... Kolibríkov brat. Jak to volá? Zvaný neistá nálada. Neistá žalko, čo nálada. Don! Čo? Okay. Čo ma otravuješ? Veď to vy ste mi nakázali, aby som vám ju priviedol, aby ste ju najprv mohli močiť a potom brutoze zneužiť. Močiť? Áno! Proton! Debo na mňa, že? Áno. Jedna bola pre mňa! A kto vyhrá? Dobre, dobre. Tak už vypadni. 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 Nepozeraj na mňa. Ale ešte na mňa to strašné, čo si. Myslím, že strašne dobre to bolo. No. Že chceš $60. Ale $60! Čo si smrtku videla ty? Tak víš? Ja neviem, zmrzlinu. Ale k***o zmrzlinu. Černušku by som chcel zasúvať. No, Lacike, ale... Čak dobre, no ale kedy? A furt? A co to má, aký text? Ja neviem, zmrzlinu, tu v Amerike. Ale zmrzlinu, k***o. Černošku by som chcel zasúť. No, ale ja si keď myslíš, že je to smiešné. Dobre, môžeme ísť raz. Ty, puco.
Ne? Ale jasné, že otázka. Tak víš? Já nevím, zmrzlinu. Zmrzlinu. Na krízu. Ty, Puco. Ano, Lacike. Víš, co bychom chceli vyzkoušet? Jako tu v Americe? To byla otázka. Dobré. Jasné, že chcem zasouvat, víš, vila, vila, romantika, láska, víš? No, jasné, no. A na to potřebujem nějakou zohnat. A, není problém, počuvaj. Aha. Lácike, pojď sem. Tuším, jsem tu. Jsem.